Čísla nezamestnaných v medziročnom porovnaní nie sú nejako zdrvujúce, no napriek tomu sa nedá povedať, že nemáme problém. Analytik Robert Chovanculiak upozorňuje na to, že tak ako pri šírení vírusu, aj pri pohľade na nezamestnanosť tu máme lokálne ohniská. V Revúcej stratilo za minulý rok prácu každý 17. človek, pričom v Bratislave stratil prácu každý 77. človek. Prečo nám nestačí porovnávať percento nezamestnaných za celé Slovensko? Kde je situácia najhoršia? Aj čo by mohli byť kroky ako najviac zasiahnutým pomôcť? To všetko nás čaká v dnešnom podcaste. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Hlavnou témou týchto dní je popri očkovaní najmä to, že počty nakazených koronavírusom u nás neklesajú. Správy nás zatiaľ ale utešujú aspoň tým, že nezamestnanosť zatiaľ nejako výrazne nevzrastá. Celková miera nezamestnanosti za uplynulý rok stúpla z 5 na 7,6 Takéto číslo naozaj neznie nejako alarmujúco, ty ale upozorňuješ na to, že je dôležité rozmeniť to číslo na drobné. Máme teda problém s počtom nezamestnaných? Podľa toho, čo prezentuje Ministerstvo práce, ale aj Národná banka Slovenska sa skutočne zdá, že nemáme problém ale ten problém je tak trošku skrytý. V prvom rade máme tu veľké množstvo ľudí, 10 tisíce ľudí, ktorí nie sú nezamestnaní a zároveň nemajú prácu. A to sú ľudia, ktorí dostávajú všetky tie možné a nemožné dotácie. A toto je problém, lebo my dnes vieme, že na Slovensku minulý rok poklesol počet odpracovaných hodín o 10%, ale toto sme nevideli na mierenie zamestnanosti. A to tam uvidíme, keď tie dotácie raz dojdú, lebo nedá sa predpokladať, že tie dotácie tu budú do nekonečna a tí podnikateľia sa budú musieť postaviť na svoje nohy a budú musieť otestovať, či dokážu tých ľudí naozaj aj zaplatiť. Takže toto je prvá časť toho problému, prečo tú mieru nezamestnanosti nevidíme vysokú. A druhá časť problému je, že tá miera nezamestnanosti nie je problém všade. My tu máme lokálne ohniska, kde táto nezamestnanosť začína byť problém a oni nie sú dobre vidieť z toho dôvodu, že tam v týchto lokálnych ohniskách už aj predtým v minulosti bola pomerne vysoká miera nezamestnanosti, a z vyšších čísel sa rastie pomalšie. Taktiež nevidíme, že by v týchto okresoch nejak razantne narastol absolútny počet nezamestnaných. Teda, že by tam nejak veľa ľudí prišlo o prácu. Ale keď my tieto dve čísla skombinujeme a pozrieme sa na to, že koľko ľudí tam prišlo o prácu vzhľadom na to, aký je tam počet obyvateľov, alebo inými slovami ekonomicky aktívnych obyvateľov, a keď sa na to pozrieme z tohto hľadiska, príjme na to, že v tých najzaostalejších okresoch, teda v okresoch, kde bola dlhodobo vysoká miera nezamestnanosti, kde sú ľudia chudobnejší, tak sú to zároveň okresy, kde najviac z ľudí prišlo o prácu a toto je naozaj to najsputnejšie na tejto kríze, že znova zasiahla tých najviac ohrozených. Ktoré okresy sú na tom teda teraz najhoršie? No, sú to také tie klasické okresy, o ktorých rozprávame, keď sa pozeráme na tie chudobné okresy, ako Revúca, Sabino, Rimavská sobota, Medilaborce, Poltár, Sobranoce alebo Rožňava. Teda už len z tých názvov je jasné, že sú to okresy, ktoré sú na východe alebo juhu Slovenska, kde naozaj už aj pred koronakrizou nebol život medlízať. A keď sa pozrieme na to tých čísel, o ktorých som hovoril, že koľko ľudí tam stratilo prácu na počet aktívnych obyvateľov, tak v Revúcej stratilo za minulý rok prácu každý 17. človek, pričom v Bratislave, v bratislavskom okrese 1 stratil prácu každý 77. človek. Takže to hovorí, že tam tá situácia je naozaj horšia. A keď sa pozrieme napríklad ešte na jednoduchú skupinu obyvateľov, a to sú mladí ľudia, ktorí sú tiež častokrát viac ohrození v takýchto ekonomicky horších situáciách, tak v Poltári a v Rímavskej sobote sa stal nezamestnaným každý 8. mladý človek a v Rimavskej sobote je spolu nezamestnaných už viac ako 40% mladých ľudí, ktorí žijú v tomto okrese. Teda naozaj v týchto okresoch je tá situácia pomerne zlá. Uh -huh. To sú naozaj veľké rozdiely, keď to porovnávame s tým plošným číslom, ktoré teda hovorilo iba o zmene tej nezamestnanosti z 5 na 7,6%, tak tie čísla, ktoré teraz uvádzaš, tak to je naozaj diametrálny rozdiel. Aha. Máš pravdu a ja som sa tak zamyslela, že ako vzbudiť záujem Slovenska na to, aby sa pozrelo aj na tieto lokálne tragédie, a napadlo ma prepočítať, ako by vyzerala miera nezamestnanosti napríklad v tom bratislavskom kraji, keby tam rástla rovnakým tempom, ako rastie v tých zaostalejších regionoch a okresoch. Tak miera nezamestnanosti za posledný rok vzrástla v bratislavskom kraji z 2,8% na 4,7%, ale keby rástla tak rýchlo a keby tam tak rýchlo strácali ľudia prácu ako v okrese Revúca, tak by tam bola dnes miera nezamestnanosti 8,7%. A to by naozaj si myslím, že už pohľad aj toho Bratislavu, že keby tam bola takáto vysoká miera nezamestnanosti. A keby sme sa pozreli na celé Slovensko, keby bolo celé Slovensko ako revúca, tak na Slovensku by sme mali celkovú mieru nezamestnanosti 10,8%, teda nie tých 7,6%. A znamenalo by to, že na Slovensku je o 100 tisíc viac ľudí bez práce. Pri takomto pohľade by už to zalarmovalo aj tých ľudí tzv. v bubline v Bratislave, že naozaj to už dáva tomu celému iný obraz. No a teda keď hovoríme o kritickej situácii práve v týchto okresoch alebo regiónoch, ktoré si opisoval, tak minimálna mzda od januára tohto roku sa zvýšila o 60 eur, čo teda znamená, že dnes dosahuje tých 623 eur. Nemalo by práve toto týmto najzasiahnutejším okresom, okresom s dlhodobo najvyššou nezamestnanosťou pomôcť? Tak myslím si, že naši poslucháči vedia, že ja nie som veľký fanúšik vysokej minimálnej mzdy, ale myslím si, že v tomto čase, v takejto zlej ekonomickej situácii, by mali bojovať proti zvyšovaniu minimálnej mzdy aj ľudia, ktorí za normálnych okolností nevidia minimálnu mzdu ako problém. Pretože keď je naozaj ekonomická situácia zlá, keď klesajú podnikom tržby, keď klesá celkový dopyt po výrobkoch, tak všetky modely, všetky empirické práce, všetky štúdie ukazujú, že v takomto čase naozaj nie je dobrý nápad zvyšovať minimálnu mzdu. A to bez ohľadu na to, čo si myslíte o minimálnej mzde za dobrých časov. Ale Slovensko išlo opačným smerom a presne ako si povedala, zvyšila sa minimálna mzda o 60 eur. Ja ťa možno trošku opravím, že tá minimálna mzda je áno, hrubá vo výške 623 eur, ale celkové mzdové náklady sú vo výške 842 eur. A toto je suma, ktorú musí mesačne vyprodukovať zamestnanie z nejde na východe Slovenska a ak sa ten chce ten zamestnanec zamestnať povedzme v nejakej malej večierke, to znamená, že sa pri svojej práci dotkne peňazí, tak sa na ňo vzťahuje tzv. druhý stupeň minimálnej mzdy a vtedy sú tie mzdové náklady až 1010 eur. A teraz si predstavme v Trebišove, že niekto si otvára malú večierku a chce zamestnať nejakého človeka, ktorý pred dvoma rokmi skončil strednú školu, bol dva roky nezamestnaný. A takýto človek musí za ten mesiac vyprodukovať hodnotu 1010 eur. No to je na tom východe veľmi ťažká situácia. A výsledok bude taký, že ak ten človek musí dostať týchto 1010 eur, tak nakoniec za nedostane nič, pretože tá jeho práca bude pridrahá a to pracovné miesto nevznikne a skutočná minimálna mzda bude 0 eur. A momentálne v okrese Trebišov poberá takúto minimálnu mzdu 7000 ľudí. Takže opäť to povestné zvýšená minimálna mzda má v konečnom dôsledku presne opačný efekt, stiaží tú situáciu práve tým, ktorí majú najväčší problém nájsť si prácu, tak? Je to tak a úplne najsmutnejšie je to, že táto korona kríza najviac negatívne dopadla na také tie malé a stredné podniky, ktoré majú neviem, reštaurácie, hotely, menšie predajne, ktorí musia byť zatvorení. A zároveň toto sú tí podnikateľia, ktorí teraz musia platiť tie vyššie mzdové náklady na tú minimálnu mzdu a je to pre nich taký dvojitý zásah a pre mnohých to bude už taký povestný posledný kliniec do rakvy a budú musieť svoje prevádzky zatvoriť. A teda, ako hovorím, my to už aj vidíme na tých číslach, že tam tie počty nezamestnaných rastú. Uh -huh. Ak je teda jasné, že zvyšovanie minimálnej mzdy nie je cesta, čo by mohlo byť riešením, ako pomôcť týmto najviac zasiahnutým okresom? Tak ono sa tie recepty, ako im pomôcť, nemenia a sú rovnaké, ako boli aj v tých dobrých časoch. To znamená, že v prvom rade stopnú zvyšovanie minimálnej mzdy alebo ju dokonca nejak vrátiť na jej nižšie úrovne. A toto je však iba nejaká nutná podmienka. Hej? Toto samé o sebe pravdepodobne nezachráni teraz tých podnikateľov a všetky tie pracovné miesta, lebo oni už majú problémy. Ale je to nutná podmienka, hej? že keď vy reguláciou zvyšíte tie mzdové náklady, tak oni už z definície budú mať problémy. Ale okrem toho samozrejme sú tam také veci ako povedzme znižovanie dania a odvodov z ceny práce, ktoré sú na Slovensku veľmi vysoké. Taktiež to bajné odstraňovanie všetkých možných regulácií a zlepšovanie podnikateľského prostredia. Toto všetko sú nástroje, ktorých vieme, že fungujú a sú potrebné práve v týchto oblastiach, ale ktoré sa, ktoré sa nedejú. Možno, um, že by niekto povedal aj nejaké dotácie a nejaká pomoc pri investíciách do týchto zaostalejších okresoch ale my vieme z histórie, že keď niekde sa dávali dotácie a keď niekde sa pomáhalo podnikateľom, tak to bolo paradoxne skôr na tom západnom Slovensku. Tu vznikli tie veľké fabriky, tu sa dávali stovky miliónov pre Jaguar a týmto zaostalejším okresom nikdy tá pomoc nešla. Takže ja by som im pomáhal skôr tým spôsobom, že odstraňoval všetky prekážky, ktoré štát vytvára, to znamená tú minimálnu mzdu, to znamená všetky tie regulácie a zásahy do trhu práce, ktoré sme videli počas minulej vlády a zároveň znižovanie daňového odvodového zaťaženia práce. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.